domov seniorov v Novomeste nad Váhom každoročne navštevujú deti novomestských škôl a škôlok, aby potešili vianočnými piesňami a básňami našich starších. Vedenie domova spolu s pani učiteľkami hľadali spôsob, ako by v tradícii pokračovali aj v tejto neľahkej dobe. Áno, bude to taký netradičný program. Deti budú vystupovať na dvore nášho zariadenia a naši klienti budú na program pozerať zo svojich izieb z okna, kde sa teda zdržiava maximálne dvaja, kde sa zdržiavajú maximálne dvaja až traja klienti na jednej izbe. V tretej základnej škole kapitána Nálepku nechceli nechať seniorov úplne samých a preto... Pani učiteľky s deťmi pripravili krásne pesničky a dúfame teda, že sa im to bude páčiť a že ich v tomto predvianočnom období aj potešíme. Prečivicovali sme to, ale prišli sme sem preto, aby sme potešili seniorov. Lebo je teraz to obdobie tej korony a aby sa proste cítili lepšie. Chcel som ich potešiť tým, že im zaspievam tú básničku a chcel som im podarovať krížovky, aby sa mali ako baviť. Anielik bez krídel, Boží i človečí, nikto ho nevidel, každý ho dosvedčí. Vinšujem vám tieto sviatky v hojnom boskom požehnaní. Aby vám dal Pán Boh šťastia na poli úrody, chyži veselia a vám všetkým dobrého zdravia. Každý z obyvateľov tohoto domu dostane od nás krásny darček. Sú to drobnosti, ktoré sa zmestia nie do krabice, ale do tašky lásky. Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok? Je to akcia, ktorá sa organizuje každoročne. My sme to poňali síce trošku inak, ale aj to je spôsob. Takže dúfame, že sa potešia a budú možno, lebo nám sa určite vyronila nejaká tá slzička dojatia. Takže dúfame, že aj oni budú spokojní. Ako domov seniorov, tak i všetci zo základnej školy sa snažili dodržiavať všetky potrebné hygienické opatrenia, aby v čo najvyššej miere predišli akémukoľvek riziku. Radovan Masár, Televízia Pohoda.